Je určite bláznivý, vtipný, ale aj drzý. Zároveň je nebojacný, spontánny líder, ktorý vie strhnúť celý svoj tím. Je to bláznivý a súťaživý lišiak. Je to bavič, je priateľský, obchodník a je cieľavedomý. Prišiel ako top investičný špecialista s Finportal, v EICčku bol dokonca najlepší v tej spoločnosti a hneď za ním prišla 10 ľudí. Vtedy som si povedal, že to je človek, ktorého chcem nasledovať. Prišiel za mnou do izby s nastavenými zmluvami a vraví, tu mi to podpíš. Zážitkov je nespočet, jazdy, firemné párty, dovolenkové šialenstva po celom svete. Niektoré boli náročné, ale vždy sme zvládali vďaka jeho prístupu a tímovosti. Si v úžasnej forme, máš fantastický tím. Teraz je naozaj čas zatlačiť na seba hlavne, vydržať a spraviť jednu fantastickú kariéru. Pretože tvoj tím má nielen na to zopakovať tieto výsledky, ale on má na to rásť ďalej. Tak to využij naplno, Managing Director je naozaj len prestupná stanica. Aby si zostal rovnako bláznivý, aby si sa nemenil a ver, že teda spolu to ďaleko dotiahneme. Bráku, gratulujem ti, si dôkazom toho, že tvrdá práca, hlava a srdce na svojom mieste vedú ďaleko. Ešte máme ďalšie mety pred sebou, tak poďme do nich.